tomto videu sa dozviete, ako súvisí stresová inkontinencia spoločne s pánovým dnom a ako si môžete zlepšiť funkčnosť pánového dna. Stresová inkontinencia sa dnes týka nielen žien v pokročilom veku, ale môže sa týkať aj mladších žien a nie vždy sa problém objaví bezprostredne po pôrode. Je to jedna z fóriem inkontinencie a prejavuje sa svojvoľným únikom menšieho alebo väčšieho množstva moču pri zvýšení vnútrobrušného tlaku, to znamená fyzickej aktivite, kýchaní, smiechu alebo zakašľaní. Čo spôsobuje úniky moču? Najčastejším problémom je oslabené svalstvo pánového dna. Pánové dno sa skladá z viacerých vrstiev svalov, ktoré vieme vôľou ovládať. Pri oslabených svaloch pánového dna a zvýšení vnútrobrušného tlaku môže ľahko dôjsť k nechcenému úniku moču. Dôležité však je vedieť tieto svaly správne aktivovať alebo cvičiť. Pýtate sa, čo znamená zvýšenie vnútrobrušného tlaku? Ide o fyziologický dej, kedy sa zvýši tlak v brušnej dutine vplyvom pohybu alebo prostredia. Pri pohybe je to najčastejšie skákanie na trampolíne, behanie, jazda na koni alebo všeobecne skokové športy. Pri nedostatočnej funkcii pánového dna nedôjde k reflexnej odpovedi svalov pánového dna voči hlavnému dýchaciemu svalu bránici a tým dochádza k neželanému úniku moču, i keď len malého množstva. Kedy dochádza k oslabeniu svalov pánového dna? K oslabeniu svalov pánového dna môže dôjsť napríklad vplyvom nesprávnych pohybových návykov alebo inak povedané nesprávnych pohybových stereotypov. Z praxe však vieme, že na stabilizácii trupu sa podieľajú ako bránica, hlboké a šikmé brušné svaly, tak chrbtové svaly a pánové dno. Ak napríklad žena nadmerne preťažuje chrbtové svaly, hlboký stabilizačný systém chrbtice sa dostáva mimo rovnováhy a bránica, prípadne pánového dno, môže prestať optimálne fungovať. Dnes už vieme, že pánové dno tvorí emočné centrum. To znamená, všetky traumy alebo nezvládnuté situácie sa môžu aj v tomto prípade nepriaznivo prejaviť dysfunkciou svalov pánového dna. Samozrejme, správne nastavené cvičenie vie pomôcť a môže tiež čiastočne uvoľniť emocionálne bloky. Ako môže žena zistiť, že pánové dno nefunguje optimálne? Prejavom oslabeného pánového dna nemusí byť len samotný únik moču. Prejavom tiež môžu byť preťažené svaly dolnej časti chrbtice, zablokovaná krčná chrbtica a stuhnuté sedacie svaly, čo môžete pociťovať bolesťou v oblasti drieku, prípadne môžete mať pocity ťažkých nôh. S oslabeným pánovým dnom môžete súvisieť bolestivý pohlavný styk, nedostatočný požitok pri milovaní až možná rigidita. Najčastejší príklad z praxe je ten, kedy žena pracuje v sedavom zamestnaní a po práci si chodí zacvičiť do posilňovne, aby oslabené a zasedené svaly spevnila. V tomto príklade nemusí byť nič zlé. Problém však nastáva vtedy, ak sa žena usiluje o vypracovaný zadok, čím pri nesprávnej technike cvičenia vzniká preliačený chrbát v oblasti drieku. Takéto nesprávne držanie tela vzniká dôsledkom posilňovania povrchových svalov, kedy sa nedostatočne zapájajú svaly hlbokého stabilizačného systému. Napríklad, ak má žena vtiahnuté brúško pri cvičení. Nesprávnym cvičením, ale aj nesprávnym dýchaním pri cvičení vznikajú funkčné syndrómy, ktoré sa môžu prejaviť problémom aj v oblasti pánového dna. Dokonca je v poslednej dobe známy fenomén bolesti driekovej chrbtice, pričom dôvodom môže byť sedavé zamestnanie a s tým spojené stuhnuté pánové dno u žien. Prečo vlastne dochádza k stuhnutiu pánového dna? Príčin, pre ktoré dochádza k stuhnutiu pánového dna, môže byť niekoľko. V prípade, že sú svaly pánového dna dlhodobo oslabené, môže nastať tiež reflexné tuhnutie. Medzi najčastejšie príčiny tuhnutia svalov pánového dna patrí pad na kostrč alebo úraz z minulosti, častá jazda na koni alebo bicykli, pri problémoch s medzistavcovými platničkami,
emocionálna trauma či stuhnuté panvové dno zo stresu. Nesprávne fungujúce panvové dno sa môže prejavovať bolesťou chrbtice v driekovej časti, bolesťou prenesenou do kostrče, stuhnutými sedacími svalmi, migrénami, tuhosťou hrudnej chrbtice, prípadne šijových svalov. Je dôležité naučiť sa svaly panvového dna nie len cieľene posilňovať, ale aj relaxovať. Čo treba robiť, aby žena mala zdravé panvové dno? Pre zdravé panvové dno je dôležité naučiť sa svaly panvového dna aktivovať izolovane spoločne so správnym dýchaním. Ďalším krokom je naučiť sa aktivovať všetky svaly panvového dna spolu so správnym dýchovým stereotypom. Posledným krokom je využívať aktiváciu svalov panvového dna pri denných aktivitách, ako je napríklad sedenie, chôdza a pri dvíhaní predmetov spolu so správne aktivovaným brúškom. Tu je dôležité vedieť, že tvar brúška ovplyvňuje dýchanie. Vedieť správne dýchať do celého brúška je pre funkciu panvového dna a zdravia ženy veľmi dôležité. Správne zacielené dýchanie do brucha prispieva k optimálnemu tráveniu a pomáha pri pohybe stabilizovať chrbticu, čo predchádza poškodeniu medzistavcových platničiek. Pre optimálnu funkciu svalov panvového dna je rovnako dôležité vedieť panvové dno aj relaxovať. Na nácvik relaxácie svalov panvového dna môže byť vhodný autogénny tréning alebo cvičenie podľa Feldenkraisovej metódy, sprevádzané správnym dýchaním do brucha a uvoľňovacími a mobilizačnými cvičeniami zameranými na panvovú kosť, kostrč a kríže podľa Ľudmily Mojžišovej. Pre zvýraznenie efektu pri cvičení by človek nemal pociťovať mentálne ani fyzické napätie, jednoducho by nemal byť v strese. Žena by mala byť plne koncentrovaná na cvičenie, čo môže posilniť aromaterapiou alebo relaxačnou hudbou pri cvičení. Čo teda pomôže? Odporúčame nájsť fyzioterapeuta odborníka, ktorý sa danej problematike rozumie. Následujúcou úlohou je naučiť sa správne vykonávať cvičenia na posilnenie pod jeho dohľadom. Dôležité je precvičovať relaxáciu panvového dna počas dňa a samozrejme nič nie je lepšie ako pravidelne cvičiť presne určené cvičenia na panvové dno, prípadne poporodnú brušnú diastázu. Určite odporúčame stiahnuť si e-book panvového dna v odkaze pod videom. Cvičeniami od fyzioterapeuta si tak budete môcť posilniť a relaxovať svaly panvového dna aj v pohodlí domova. E-book obsahuje aj audio nahrávku, ktorá vám pomôže vnímať panvové dno lepšie a tým pádom ho aj efektívnejšie precvičíte. Ak máte otázky ohľadom panvového dna, napíšte ich do komentára pod videom. V prípade záujmu však môžete prísť na workshop panvového dna a poporodnej brušnej diastázy do Deva Gymu, na ktorom sa dozviete všetky potrebné poznatky pre zdravie vášho panvového dna. Prihlasovací link na workshop nájdete v komentári pod videom. Nezabúdajte, optimálna funkcia panvového dna rovná sa zdravý život ženy, ale aj muža. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nás podporiť lajkom, aby ste nezmeškali žiadne nové video, tak potom si kliknite na odber. Majte sa krásne.